Vítajte u dnešného videa a v dnešnom videu to bude 10 faktov o mne. Sama som ich napísala asi pred 5 minútami a teraz vám ich tu hneď poviem. Takže hoďte like, odber a môžete napísať aj taký komentár, takú proste otázku, ktorú na mňa máte a ja vám na to odpoviem v ďalšom videu. No a môžeme ísť na to, ale ešte predtým vám chcem povedať, že teraz chcem akože natáčať asi takýchto normálnych videí, než vlastne hier, lebo som natáčala Brawl Stars a Toka Boka, ale to už natáčať nebudem, lebo nemám už ani jednu z týchto hier, takže práve preto idem robiť takéto nové videjka, ktoré ma budú iste aj viacej baviť a zaberú mi menej času, takže let's go. poďme na to. Takže prvý fakt je ten, že hrám na klavíri. Na klavíri hrám už teda, myslím, že druhý rok, teraz to bude tretí. No a nie som v tom taká dobrá, ale tak je to v pohode a moja obľúbená skupina je vlastne Blackpink. Bola som aj na Born Pink vlastne v kinách a chcela by som vám aj urobiť video o Blackpink, kľudne aj fakty o Blackpink, takže ak sa tešíte, tak nahoďte lajky. A teda ešte moja obľúbená speváčka je Olivia Rodrigo a mám vlastne tričko Olivia Rodrigo a Blackpink mám mikinu a aj plagát, ktorý je tu hore, takže vám ho potom možno aj ukážem. Moja obľúbená farba je modrá, vlastne ja som mala moju obľúbenú farbu modrú už rada normálne od malička, proste už ako som bola malá, tak som mala rada modrú, že mám rada aj rúžovú, fialovú, hociaké farby, ale tak modrá je najlepšia farba pre mňa a nepoznám veľa ľudí, že čo by nemali radi modrú, skoro koho poznám, tak má rád modrú a je to jeho najobľúbenejšia farba, takže to je dobré. Môj obľúbený seriál je Dunaj, no ako som sa vlastne k Dunaju dostala, takže tak, že vlastne ja som nemala rád Dunaj a ma to tako neťahalo to pozerať, lenže ma moja najlepšia kamarátka naviedla na to, aby som to pozerala a som sa do toho zapozerala a teraz ho pozerám každý deň najmenej 2 časti, lebo tých častí je vážne veľa. Ja som to začala pozerať možno iba ja som to začala proste pozerať možno pred 2 mesiacmi a extrémne ma to baví a tak, ale predtým som mala ešte rada, mám druhú šancu, výnimočnú Nicole a strašne veľa akože seriálov ja mám rada, sa to nedá ani všetko povedať, ale toto teraz na tom frčím a je to mega dobré, takže ak sa nudíte a nemáte čo pozerať, takže vám to odporúčam, takže to kľudne pozrite. Takže samozrejme, ďalší fakt, teda koľko to už bude fakt? 5. fakt je ten, že mám domáce zvieratko a volá sa Ňunka a je to škrečok a už ho asi máme 3 rok alebo prvý, už má 1 rok alebo 2, neviem. A teda ja som kedysi robila vlog a v tom vlogu ste ich mohli vidieť, ale ten vlog je teraz súkromný, takže ak budete veľmi dobrí, takže vám ho tu dám naspäť a môžete si potom pozrieť. 6. fakt a úplne taký zbytočný je ten, že veľmi rada počúvam hudbu. Akože ja ju počúvam skoro stále, no nie stále, ale vždycky keď ideme, alebo sa nudím, mám aj telku, tak na nej si to konečne proste pustím a tak. Počúvam reálne hociaké pesničky a normálne si zapnem teraz v lete, že pesničku. A mne tam začne hrať taká vianočná, lebo ja nemám vôbec usporiadaný môj playlist a nemám Spotify, ale mám eSound, lebo predsa keď si nezaplatíte Spotify, tak je to úplne zlé a tak radšej mám eSound. Takže moje obľúbené jedlo je segedín a taktiež aj čokoláda, proste segedín je veľmi dobrý, raz som ho aj varila s mojou starkou, no a čokoláda proste mám rada čokoládu, podľa mňa najlepšia čokoláda je, že Milka, buď normálna, možno s orieškami, ale akože mliečná, hej, a možno takedy aj tá biela je dobrá, ale tak najradšej mám mliečnú, ale taktiež je dobrá tá taká čokoláda
neviem to ani vysloviť a Toblerone neviem, takže aj tá je mega dobrá. 8. fakt priam milujem, ne, 8. fakt je ten, že sa bojím zvierat. Akože nie, že by som sa ich tako bála, hej, ale tak proste, keď vidím psa, všetci ho idú hladkať. Tak ja ho nejdem hladkať, lebo sa ho bojím. Ak je niekto ako ja, tak mi to môžeš napísať dole do komentárov. A tak, a napríklad ja sa proste tých zvierat docela bojím hociakých, hej, akože musím, keby máme my psa, tak by som s ním musela normálne vyrastať od mala, musela by som sa úplne zvyknúť, lebo ja a psi a hocičo, to nejde proste moc dokopy. Radšej také malé zvieratka, ktoré jak ten škrečok, som úplne v pohode. Tie ešte zvládam, akože nie, že by som nezvládla psa, ale je to také, že sa bojím. Takže 9. fakt je ten, že moje prvé video na YouTube bolo Takže vlastne moje prvé video bolo o otváraní pečupáka a vlastne vo videu som sa pomýlila, takže pardon, a bol to pečupákový, takže spolu s mojou maminou. No a teraz už natáčam teraz sama, tady som natáčala to jedno video a potom som nič nenatáčala a potom som začala tak tie shorty robiť. A inak môžete si pozrieť moje shorty, lebo teraz tam mám dosť také Blackpink, mám tam dačo aj, jak som tancovala, taký Roblox som tam natáčala, mám tam moju večernú rutinu, takže tu si i nebežte pozrieť a olajkujte to, ne, lebo to je mega dobré. Takže a 10. a posledný fakt je ten, že už od mala chcem byť zubárka, no teraz sú také 3 veci, ktoré by som chcela robiť. Ale od mala som teda zubárka, chcem byť zubárka, nie že som zubárka, ale chcem byť zubárka. A to je teda všetko z dnešného videa, dúfam, že sa vám video páčilo. Mám na pláne natáčať vážne také super videá, ale toto som natočila iba tak, lebo som mala proste strašnú chuť natočiť také video a tak som natočila práve toto. Lebo ma to iba tak napadlo, vlastne mi trvalo iba chvíľku tie fakty napísať a dúfam, že sa vám páčilo. Ja zistím, či sa mi páčilo a čaute.